Niekedy ako na sklenených črepinách, kým sa mi svet pod rukami mení na prach. Pýtajú sa ma, kde máš tie svoje krídla? No ja mám len dlane špinavé od blata, srdce, čo bije niekde hlboko v tieni. Niekedy si totiž pripadám ako zle doručený balík. Všetci mi hovoria, že som anjel, že mám čistú dušu a rozdávam svetlo, ale úprimne, ak som anjel, tak mi niekto musel pri montáži zabudnúť primontovať krídla a namiesto nich mi pribalil dve ťažké kotvy. Snažím sa, naozaj sa veľmi snažím kráčať rovno, byť milá a chápať tento svet, ale ten svet má na mňa zjavne nejakú alergiu. Prečo sú ľudia takí zlí? Prečo je dobro v dnešnej dobe vnímané ako diagnóza alebo slabosť? Niekedy mám pocit, že ak si dobrý, ľudia to neberú ako dar, ale ako verejnú pozvánku, aby si od teba očistili topánky hneď predtým, než vojdú do svojich vlastných životov. Podávam ruku, no dostávam pesťou a predieram sa životom s veľkou bolesťou. Blúdim touto úzkou cestou a pýtam sa, prečo tí, čo klamú a podvádzajú, majú všetko v dlaniach, zatiaľ čo ja som len obeťou ich nekonečných hier. Cítim sa ako niečo vzácne, čo omylom zahrabali hlboko pod zem. Je to tam zvláštne, je to pekné, tiché a bezpečné, ale zároveň strašne smutné, lebo tam dole nikto nevidí, že sa lesknem. Som ako ten stratený poklad v detektívke, ktorý hlavný hrdina nájde až v poslednej kapitole, keď už sú všetci diváci unavení a polovica postáv po smrti. Človek robí všetko správne, hrá fér a výsledok nedarí sa. Ako by vesmír hral so mnou hru, ktorej pravidlá mi zabudli poslať v prílohe e-mailu, a teraz ma trestajú za to, že som si neprečítala obchodné podmienky osudu. A teraz niečo vtipné na zamyslenie. Všimli ste si, že keď sa snažíte byť anielom, ľudia od vás automaticky očakávajú, že budete mať trpezlivosť svätého Petra pri nebeskej bráne v piatok večer počas špičky. Ale nikto nerieši, že aj aniel by občas potreboval dovolenku, poriadne silnú kávu a možno právo niekoho poslať do teplejších krajín, len aby si trochu vyvetral svetožiaru a oprášil perie od toho každodenného prachu. Byť dobrým človekom je v podstate extrémny šport bez príľby a chráničov. Je to ako ísť na bicykli proti výchrici, zatiaľ čo vám okolo idúci s úsmevom tričete. Máte vlastne vietor v chrbte a mali by ste viac šliapať. Možno je to celé o tom, že my, čo sa cítime zahrabaní pod zemou, sme v skutočnosti semiačka. Je to tam tmavé, ťažké a osamelé, ale možno len potrebujeme čas, kým z tej hliny vyrastieme. Možno je to celé o tom, že my, čo sa cítime zahrabaní pod zemou, sme v skutočnosti semiačka. Je to tam tmavé, ťažké a osamelé, ale možno len potrebujeme čas, kým z tej hliny vyrastieme. Možno raz všetkým tým zlým ľuďom prerastieme cez hlavy tak vysoko, že na nás už nedosiahnu ani svojimi najdlhšími rebríkmi. Lebo ak by sme všetci boli dokonali anieli na obláčiku, kto by tu dole potom upratoval ten neporiadok, čo tu po sebe zanechávajú tí úspešní dravci? Som aniel s jazvami, čo sa momentálne učí kráčať blate, trochu špinavý, trochu unavený, ale stále s tým blbým úsmevom, ktorý hovorí: skúste ma zahrabať ešte hlbšie, aspoň budem mať viac miesta na korene. Možno sa mi nedarí preto, lebo nekráčam po vyšľapaných diaľniciach, kde sa všetci predbiehajú. A možno je to tak dobre, na konci dňa je totiž oveľa lepšie byť smutným a krásnym pokladom pod zemou, než byť povrchným prachom, ktorý každým fúknutím vetra zmení smer aj názor. Zahrabaná pod zemou, no v sebe svetlo vítam. Je to smutné a pekné zároveň, tá samota v hĺbke, kde sa sny lámu na kúsky, aby sa neskôr
mohli spojiť do niečoho pevnejšieho. Nie som zlá, len unavená z boja, kde rany sveta ako si nechcú prestať krvácať. Ale aj v tej najväčšej tme niečo tajne svieti, moje čisté svedomie, ktoré raz z toho prachu vyletí. A vtedy si tie krídla nasadím sama, bez ohľadu na to, či mi ich niekto slúbil alebo nie. Pod zemou aniel bez krídel, but je suis aniel bez krídel, ma kmeče svetlo ich zachápali, but je suis